Voľa, kedy keď sa zakladali družstva a práda už potom neskoršie sa to trošku zmodernizovalo a došiel na jedno družstvo inseminátor. Tak babička tam dole, čo si robila okolo kravičiek, on došiel. Dobrý deň, babička, dobrý deň, synáčik, čo by si si prijal? Babička, ja som inseminátor a... Čo si? Inseminátor. To je čo pre pána Boha? No ja umelo oplodňujem kravičky. Ho, oh. A babička, máte tu nejaké kravičky? Ale máme, máme načík tam dole v tom v tom, tej poslednej maštali a potom tam kúte, tam máš vešiak tam si môžeš gate zavesiť. Svokra <laughs> sa dlho nerozprávala zo zatím. A jedenkrát tak hovorí, až kedy sa s ním budem takto hnevať a ja mu uvarím dobrý guláš, pomeríme sa, tak Prada začala meso krájať a tak sa aj okolo nôh obšmietal kocúrik. Mňau, mňau. My hovorí, chlpáč, jeden, to ja zaďko varím nie, tak kopla doňho, a kocúr zaliezol a príde za z roboty, hovorí, ešte, števko, dobrý gulášik som ti uvarila, tak to kedy sa budeme takto nenávidieť, dobre mama, najem sa, nie, tak dá, začal jesť ten guláš a ten kocúrik zase prišiel, miau, <totipravení> Môj, Múrko, aj ty chceš prať dobrávku z mesa, na no, a pápa, aj nie. A ten kocúr to ako skonzumoval a v tom sa vyvrátil vyvrátil oči, rozťahol lápky, zaď pozera hovorí tej svokre, bosorka stará, veď ty si ma chcela otráviť. Prázkej po papuli, tá chudera padla pod chladničku, kocúr vyskočil, hry, yes! <laughs>